troublemaker. Takže čaute. Toto je náš nový channel a budeme tu točiť napríklad videá typu Assassin, to bude točiť môj kamarát a to je náš proste channel. A čo by som ešte tak povedal? No ja budem natáčať hru Shakes and Fidget. A to je asi všetko, čo takto poviem, a ešte budem natáčať veľa iných hier. No takže máme tu dva niky dneska. Dneska mám 15 a 10, obidva sú moje. Takže dneska je Gold Weekend, to je super, lebo zarobíme zase nejaké keše. Tuto za desinku mám 118 zlatých. Keď idem na hliadku, tak obyčajne by som dostal za 10 hodín, by som dostal iba nejakých 15-16 zlaťákov. A teraz 65, to sa mi oplatí veľmi, je to epické. A tuto, na druhom niku, tu keby som išiel hlídka, tak dostanem 185. A nie, 205, ja som level upol. No, a to je vlastne super, lebo zajtra, keď si dám ja večer, tak budem celkom bohatý. Ježiš, budem bohatý, ale zase niekto na mňa zautočil, môžeme si zobraziť súboj. Tak nič. Prehrali sme, nevadí, idem skúsiť dať podzemko. Ešte som to neskúšal, takže môžeme to aj skúsiť. Takže asi to nedám. No, tak marná snaha, asi tak vám poviem. Má strašne veľkú obratnosť, takže sa dobre uhýba. Ako vidíte, mám 5 hubičiek, 285 zlatých. A čo vám tak poviem, môžete sa pozrieť na moju postavu. Zatiaľ som dal 3 podzemka, alebo 2, nie, no 2 som dal, alebo 3. A mám 2 epiky, oceľový boxer, no proste oceľový boxer a potom ešte štít. No, jak vidíte, tak toto mám dve odlišné postavy, jeden je mag, dáva damage okolo, no tak nejak v strede, až critical, keď dá 600, dáva mi aj 800 niekedy, keď dám hospodu. A tuto je to trošku menej, ale zase mám vyššie HP, lebo ja idem do útoku a ja sa vlastne bránim, ale dávam menší damage. Ale expím dve postavy, zase mi Ježiš, zase niekto na mňa zautočil do prdele. No, má lepší útok. Super. No nevadí, takže dáme si hospodu, ja to strihnem a keď budeme na konci, tak zobrazím boj. Asi tak vám poviem, takže dáme si, ktorú by sme si dali, dáme si tu na 15 alebo 11, 15, je vyššie kešov. No tak ja idem na keše, takže za 15 minút sa tu uvidíme, ja to strihnem. Takže čaute. OK, sme tu zase. Bojujeme proti nemu. Silno bojujeme. Silno. Vyhrali sme. Výborne. No, tak už sa blížime. A potom pôjdem za druhý nick dať podzemko. Asi tak. Takže už iba 15 sekúnd. Je to vážna chvíľka? Je to vážna chvíľa? Pum, yeah. Ale nie. Ešte dneska by malo výsť možno, neviem či niekto pozná Team Fortress, tak budeme to dneska s Rišom natáčať. Ja sa volám samozrejme ten, čo točí, už vieme, ten, čo točí, výborne, diskali sme hubičku, ten, čo točí Assassina, sa volá Riša a ten, čo točí SF, takže ja. Takže ja sa volám David a on sa volá Rišo. Takže dneska s Rišom by sme mohli natočiť ešte možno, neviem, niekto možno z vás pozná aj Team Fortress, kto to pozná, je pán. Ale nie, robím si srandu. Kto pozná, je to len dobré. Ideme proti nemu. Mali by sme ho dať. Aha, ja som za tento nick. Tak nič, ja som sa pomýlil. Tak ho možno nedám. Asi ho nedám. What the fuck? Do fucka. Ja som mal s týmto na neho. Jak sa volá?
Jak sa volalo? Dáme si, ideme do areny. Dark Mag. Myslím, že tak sa volá. Áno, Dark Mag. Mali by sme ho dať. Jednoduché. No a hospodu sme vlastne prešli. A ešte neviem, čo by som dneska v tomto dieli... Jej! Ha. Jaj, takže to nič. Skúsim si dať nejaké nové zboží, či tu náhodou niečo peknejšie není. Výdrž. Neviem, toto si môžem kúpiť. A napíšte mi do popisku, že či si to mám nasadiť, alebo nemám si to nasadiť. Napíšte mi proste a ja sa zariadím podľa vás, takže ešte aj tento tu dám a takéto staty majú. Tak napíšte mi do chatu, keď tak, keby ste sa na toto pozerali. Dobre, tak toto bude asi z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, potešíte ma lajkom, odberom, teda nás obidvoch s Ríšom, nás potešíte lajkom, odberom. A čo mám ešte, tak to poviem, tešite sa na ďalšie video a majte sa, usmievajte sa, čaute.